V bývalej fabrike Slovena v Čadci vzniklo textilné remeselné centrum. Ide o remeselno-priemyselný inkubátor, kde mladá generácia nastupujúcich technológov a remeselníkov dostala možnosť vytvoriť miesto pre vzdelávanie, prednášky aj ukážky tradičnej priemyselnej výroby. Existencia tejto sukenky veľmi dôležitá práve pre mesto, pre históriu Kysúc. A tým pádom vlastne máme na čom stavať, máme čo budovať a vlastne ukazovať tú tradíciu mladej generácii. A nielen to, vlastne dokážeme reálne otvoriť tieto brány aj v tom, že mladí ľudia si môžu tu naprísť vyskúšať tieto technológie a reálne sa o nich niečo naučiť. A takisto môžeme to vlastne spríjemniť aj tým, že chceli by sme tu na do budúcnosti robiť nielen textilné vlastne eventy, ale takisto aj kultúrneho, ako divadlo, ako premietanie alebo tak. Ale teraz momentálne je veľmi dôležité a základné uviesť toto textilné centrum, ktoré vlastne máme podporené v súčasnosti na fond na podporu, s fondom na podporu umenia, ktorý nás takto zadotoval, aby sme mohli robiť práve a sústrediť na kvalitu vlastne týchto našich prednášok a týchto eventov. Prostredníctvom pravidelných mesačných workshopov a prednášok chce textilná dizajnérka s tímom prilákať a vzdelávať študentov textilu, dizajnu, ale aj miestnych obyvateľov, záujemcov o umenie a širokú verejnosť. Takže v súčasnosti každý mesiac otvárame exkurziu do výroby. Kultúrne centrum sa zameriavame sa už asi tretí rok na vlastne renováciu starých krosien alebo starých tkalcovských stavov, ktoré sú špeciálne tým, že sú to vlastne tkalcovské stavy a práve v tejto západnej časti Slovenska na týchto textilných strojoch začali vlastne z Francúzska doniesli tieto stroje. To je napríklad Merina. Čo sa týka vlastne tejto hornouhorskej sukenky, tak to sú práve stroje, na ktorých sa tkalo, ktoré môžete tu navidieť a vlastne tieto stroje sú špeciálne nielen v tom, že na nich reálne tkáli v minulosti, takže vlastne v týchto strojoch, keď sa na nich pozriete, tak vidíte presne, ktorá súčiastka ako funguje a preto je to pre vzdelávanie veľmi dôležité. Pre verejnosť je zatiaľ raz do mesiaca otvorená komentovaná prehliadka. V textilnom centre je spoločne s exkurziou pripravený workshop o žakárových tkaninách, ukážky rozličných typov tkanín, ale záujemcovia si môžu vyskúšať samotné tkanie na historických vzorovacích strojoch. Alebo už v súčasnosti vlastne máme dizajnerov, ktorí budú pracovať na dizajnoch týchto žakarových látok, pretože napríklad na žakarových stavoch je možné utkať fotografiu, takže tam je možné sa veľmi krásne vyhrať s rôznymi paternami, s rôznymi vzormi, takže a to by sme chceli práve otvoriť pre dizajnerov, pre umelcov, kľudne aj pre obyčajného človeka alebo pre verejnosť, ktorá by si chcela sama vlastne prísť a vymysliť si látku, ktorú potom nosila. V ďalších mesiacoch čakajú na záujemcov odborné kurzy farbenia s bývalými zamestnancami Sloveny Žilina a tiež kurz spracovania ľanu. V centre továrne sa tak bude pracovať s lámačkami, kolovrátkami a návštevníci si môžu domov odniesť aj semienka ľanu na pestovanie.